Ahojte, dneska sa pozrieme, ako sa pestujú papriky v nádobách jednoduchým spôsobom, aj v chladných oblastiach, ako je napríklad Žilina a môžu sa aj vyššie, vo vyšších oblastiach, kvetináčoch, tak aby sme mali čo najviac úrody. Papriky pestujeme v 50 litrovej nádobe. V každej nádobe mám 4 rastliny. Pridávam tam hlinu Florcon Professional alebo Durpetu 2 Professional. Zmiešam to s trochou kompostu, pridám tam vápnik, nejaké granulované hnojiva, ako napríklad kráľovský granulovaný hnoj, slepačince a tak niečo dám, aby to malo nejakú výživu a potom počas roka to prihnojujem raz zhruba za 2 týždne. Pridám lignohumát, morské riasy, trošku MPKčka, len tak jemne dusiku, aby mi vrcholce nahadzovali kvety neustále, lebo keď sa nehnojí, tak prestanú nahádzovať kvety a papriky potom dosť stagnujú, len dozrie to, čo je vlastne na tej rastline a potom už čakáme strašne dlho zase na ďalšiu úrodu. Takže musí sa pravidelne prihnojovať a potom je pravidelná násada, pravidelný zber a úroda je potom veľmi pekná. Tak ako asi tu vidíte na týchto mojich rastlinkách. Takže 50 litrová nádoba je ideálna na 4 rastliny, 40 litrová na 3 rastliny. No.